Viete, všetky tie laboratória, ktoré sa objavili na Ukrajine, tých 40 laboratórií, čo vám je smiešne, pán poslanec? Je možné, že sa postupne dostaneme k tomu, že niekto vyrábal vírus. Z 3 rôznych vírusov. V prípade, že sa dokáže, že vírus bol umelo vytvorený, tak sa budeme musieť opýtať, či to nebol akt terorizmu. Ak sa dozvieme, že testy diagnostické, ktoré potrebovali zvyšovať čísla, aby sa naplnila nejaká hodnota infikovaných, aby sa udržiaval núdzový stav, tak takisto to bude predmetom vyšetrovania. A toto všetko posunieme na generálnu prokuratúru. Ak nebol prirodzeného pôvodu, tak to je akt bioterorizmu a tým pádom to nie je pandémia, lebo tá môže vzniknúť len prirodzene. Ja nehovorím, že som v tom najväčší odborník, ale som sa do toho tak zažral a 3 mesiace na tom tak pracujeme, že si dovolím povedať, že viem pripomienkovať každý jeden bod. Čo je toto? Čo si to dovolujete? Čo sa smejete, poslankyňa? Čo si to dovolujete? Volajú mi, povedali mi, že vy ste skutočne morálne bahno. Ja milujem život, milujem ľudí a ja verím v človeka. A áno, ja spochybňujem pseudovedecké fakty, ktoré nám boli podsúvané 3 roky. A chcem nové.